Zradím našim poslucháčom a divákom, že my sme sa stretli pri tvojej tvorbe atestačného portfólia a poviem pravdu, mala som trému pred tebou, pretože vnímam ťa ako naozaj odborníčku v tej téme, ktorou sa zaoberáš celý svoj pracovný život. Máš odlektorovaných niekoľko inovačných a aktualizačných vzdelávaní, chodíš po konferenciách, workshopoch a zrazu si ty odo mňa potrebovala pomoc s atestačným portfóliom. A povedz možno aj mne, aj divákom na začiatok, v čom to bolo také strašidelné pre teba, v čom to bolo náročné, to portfólio celkovo? Tak ja si pamätám, keď som pár rokov dozadu písala prvú atestačnú prácu a viem, že som mala z toho tak mierny stres, že musím vlastne dohľadávať nejakú odbornú literatúru. Tá literatúra by sa mala opierať o isté roky, kde by nemala byť stará možno 5-10 rokov. Takže s týmto som mala trošku taký stres z toho, že či vlastne dohľadám takú literatúru, ktorá je ako keby potrebná, normovaná na to, aby som mohla napísať vlastne tú druhú atestačnú prácu, lebo vlastne vždycky som počula o tom, že druhá atestačná práca je veľmi náročná a dá sa povedať, že je to ako keby druhá diplomová práca. A s odstupom času, ty už ju máš úspešne obhájenú, to vnímaš ako? Je to také náročné? Áno, s odstupom času, ani nie s odstupom času, ale hneď možno po našom druhom stretnutí som to vnímala, že vlastne, to je úplne vlastne v pohode pre mňa. Nemusím dohľadávať nejakú odbornú literatúru, ale dalo sa povedať, že vlastne všetky tie materiály, o ktorých sme si povedali, som vlastne vlastnila a boli vlastne aj moje. Áno, ja prezradím slucháčom a divákom, že pracovala si vlastne iba s tou tvorbou, ktorú máš. Popisovali sme v prvej časti konkrétne dieťa, s ktorým na intervenciách pracuješ, samozrejme pri dodržaní všetkých GDPR, a v druhej časti sme spracovali komplet pripravený program pre učiteľov, ako pracovať so špeciálnymi deťmi.